Vitajte pri rýchlom, no podrobnom pohľade na úplne nový pulsár Thermion 2 LRF XP60. Ak už poznáte senzor XP, viete, že znamená mimoriadne vysokú citlivosť na tepelné žiarenie. A to je iba začiatok. So 60 mm objektívom získate ešte viac detailov a pevné 3x základné priblíženie, ideálne na presné a isté strely. Vylepšený okulár ponúka špičkový 65 mm očný relief a 8 mm výstupnú pupilu, čo prináša pohodlné a široké zorné pole a bezpečnejšie používanie aj pri výkonných kalibroch. Navyše je plne vybavený doplnkami, ako praktické diaľkové ovládanie, vstavaný laserový diaľkomer s vnútornými balistickými výpočtami a všetky prémiové funkcie značky Pulsar. Je to skutočný líder do najťažších podmienok. Neverte len môjmu slovu. Navštívte web a pozrite si všetky špecifikácie a ukážky.